Ahoj, ahoj, prajem vám pekný deň. Dnes sa naučíme robiť raglánový sveter s krátkym rukávom a možno, že počas procesu nášho tvorenia to bude polodlý rukáv, ale zatiaľ teda plánujem spraviť s krátkym rukávom. Hrúbka je približne na háčik 4,5 až 5,5 mm. Ja budem používať 5 mm. Budem robiť veľkosť S a pri tejto hrúbke vlny potrebujem mať 72 očiek. A ako ten raglánový sveter urobíme? Treba si urobiť schému, ktorá nám bude vlastne pri tomto našom tvorení pomáhať. No a ja som si pomohla aj s takýmto výpočtom, že ako teda vypočítať, koľko bude predná strana, koľko zadná strana, koľko budú rukávy a kde budeme mať rozširovacie body. 72 očiek som si zobrala a vydelila dvomi, vyšlo mi 36. A ešte 72 očiek som si vydelila 5, vyšlo mi číslo 14,14. 36 minus 14,14 som si odpočítala, vyšlo mi 21,60 a keďže potrebujeme mať celé číslo, tak som si to zaokrúhlila na 22. A tak mi vyšlo, že predná strana bude mať 22 očiek, druhá strana 22 očiek. No a ako si vypočítame rukávy, tak tie som si vypočítala tak, že odčítala som 72 očiek, ten celkový počet, minus 44, tieto dve strany, vyšlo mi 28 a to ešte vydelíme dvomi, keďže máme dva rukávy, čiže 14 a 14. Takže rukávy budú mať 14 očiek, predná strana, zadná strana bude mať 22 očiek. Ja už mám pripravenú aj teda celú reťazku so 72 očkami. Je to 72 očiek. No a keď si ju pripravíte, túto reťazku, tak ju ideme spojiť, ale tak, aby sa nám nekrútila. Dobre. Spojíme si ju týmto spôsobom. A ešte som vám chcela povedať, takže máme to spojené, áno? Chcela som vám povedať, že budeme začínať tu v strede, takže tú prednú stranu si rozdelíme na 11 a 11, dobre? Čiže začneme tu, napočítame si 11, ono si to môžeme vlastne rozpočítať aj takýmto štýlom. Takže počítame si. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Teraz ideme 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Teraz to bude 22. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 18, 19, 20, 21, 22. Opäť to bude 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. A zvyšok 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. No a tým pádom toto sú rukávy
Toto budú rukávy a toto je predná strana. Takže ešte si môžeme vypočítať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15 a tu je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. V poriadku. No a ideme začať. Keď toto všetko máme urobené, začneme robiť prednú stranu. Budeme robiť dlhé stĺpiky, čiže 1, 2, 3. Nahodíme a ideme vpichovať do každého očka. A robíme dlhé stĺpiky, dobre? Takže toto máme. Dostali sme sa ku značkovaču. Dáme si ho dole. Tu budeme rozširovať. Urobíme to tak, že nahodíme, urobíme dlhý stĺpík. 1, 2, 2 reťazkové očká. Nahodíme a do toho istého urobíme dlhý stĺpik. Môžeme, nemusíme si to takto na začiatok označkovávať. Toto dáme preč, lebo to už vlastne nepotrebujeme. No a teraz ideme robiť ďalšiu časť, to bude rukáv. Takže nahodíme, tu máme to očko, ktoré sme predĺžili a tu je rovno ďalšie očko a budeme robiť dlhé stĺpiky. Prišli sme k ďalšiemu značkovaču, dáme si ho dole. A tu budeme opäť rozširovať. Čiže nahodíme, urobíme dlhý stĺpík, 2 reťazkové očká, nahodíme a do toho istého urobíme dlhý stĺpik. Tu som si to označila. Označíme teda aj tu. A pokračujeme dlhými stĺpikmi až sem. A tu budeme opäť rozširovať. Dlhé stĺpiky sme urobili a ideme rozširovať. Nahodíme, spravíme dlhý stĺpik, nezabudneme na 2 reťazkové očká, nahodíme, do toho istého vpichneme a máme ďalšie rozšírenie.
a pokračujeme dlhými stĺpikmi. A ideme posledný krát rozširovať. Nahodíme, vpichneme, urobíme 2 reťazkové očká, nahodíme a opäť vpichneme do toho istého. A máme 4. rozšírenie. No a tu pokračujeme, lebo toto bude ako predná strana. Toto si vlastne ukončíme takže pevným očkom toto celé uzatvoríme. Tak, značkovače som dala dole, aby ste videli, že ako pekne vidíme, kde vlastne sme si to zväčšili. No a teraz vlastne budeme pokračovať tak, že budeme robiť dlhé stĺpiky kolom dokola a budeme rozširovať. Tuto vám to ukážem, prvé rozšírenie a potom budete vedieť. A budeme vlastne obmieniať 2 typy dlhých stĺpikov, ale to vám ukážem. 1, 2, 3. Urobíme a ideme, nahodíme a budeme vpichovať tuto. Dobre? Do každého tohto očka. Ešte jedenkrát. No a tu si to rozšírime. Čiže naberieme, vpichneme. Máme jeden dlhý stĺpik, raz, 2, 2 reťazkové očká, naberieme, vpichneme. A máme. A pokračujeme. Keďže to máme takto, pokračovať budeme týmto očkom. A tu krásne vidíme, kedy to máme rozšíriť, takže tu budeme rozširovať. Raz, 2, vpichneme a máme druhé rozšírenie. Pokračujeme. Rozšírenie máme tu, čiže krásne vidíme, že pokračujeme tu a takto to kolom dokola urobíme. Čiže takýto dlhý stĺpik budeme robiť až sem, kde to ukončíme pevným okom. Dobre? Máme urobený už aj druhý riadok dlhých stĺpikov. Ako vidíte, nebudeme potrebovať ani značkovač, lebo vidíme, že tu sa rozširuje, tu
a tu sa rozširuje. No a teraz ideme robiť opäť dlhé stĺpiky. Ukončili sme toto pevným očkom, áno. Ideme robiť opäť dlhé stĺpiky, ale 2 riadky trošku ináč. 1, 2, 3, 4 očka reťazkové urobíme. A nahodíme a nebudeme vpichovať hneď do prvého, ale do druhého. Čiže teraz budeme robiť každé druhé očko. Takže tu nie, ale tu áno. Spravíme reťazkové očko, nahodíme, toto vynecháme a ideme vpichnúť až sem. A takto reťazkové očko a takto urobíme celý náš okruh. Nahodíme, tu nie, ale toto druhé. A nezabúdame na toto reťazkové očko. Reťazkové očko nahodíme a vpichneme, ideme rozširovať. Raz, 2, dlhý stĺpik, šup. Reťazkové očko nahodíme, toto nie, až toto druhé. A takto to opakujeme až do konca. Čiže takto, až sem. A sme na konci 3. riadku. Tu si dáme pozor, aj keď nám to zhruba vychádza, že by sme mohli urobiť túto dlhý stĺpik, tak ho nebudeme robiť, lebo mali by sme ich veľmi na blízku, tie stĺpiky. Nebolo by to pekné kvôli tomuto vzoru. Tak posledný dlhý stĺpik takýmto štýlom sme robili tu, dali sme reťazkové očko a teraz do tohto očka vpichneme a urobíme pevné oko. Dobre? Tak a ideme 1, 2, 3, 4 a ideme vpichovať. Nahodíme, nevpichneme tu, ale tu. Jedno očko nahodíme, vpichneme nie tu, ale tu. A takto to opäť budeme robiť až reťazkové očko až do konca. Čiže každé druhé očko budeme preháčkovávať dlhým stĺpikom, ale takýmto štýlom. Ukážem vám to do tohto prvého rozšírenia. Raz, 2 a ešte raz vpichneme do toho istého reťazkové očko a vpichneme sem. Reťazkové očko nahodíme a pokračujeme s dlhými stĺpikmi.
Vychádza nám to tu. A nahodíme, vpichneme, urobíme dlhý stĺpik, raz, dva, dve reťazkové očka do toho istého, reťazkové očko a prehačkujeme ďalšie oko, čiže opäť každé druhé. No a takto budeme pokračovať až ďalej. Myslím si, že už toto pekne dokážete. Čiže toto bude ten prvý rukáv. Toto je predná strana a druhý rukáv. Tak toto bude vyzerať. A opäť sme na konci. Ukončíme to tak, že urobíme ešte jedno reťazkové očko po tomto dlhom stĺpiku a naberieme a urobíme pevné očko tuto. No, sme na konci tohto riadku. Ideme pokračovať ďalej a teraz prestriedame tieto dlhé stĺpiky. A to budeme robiť tak, že urobíme si 1, 2, 3 reťazkové očká a nahodíme a do každého očka urobíme dlhý stĺpik. Nahodíme nezabudneme na tento, lebo ideme teda to každé očko. A takto si to budeme striedať. Môžete si to striedať po 2 riadkoch, po 3, po 4, ako sa vám to bude páčiť a ako vám to s vašou vlnou bude vychádzať. Dobre? Čiže takto to bude vyzerať. No a teraz sme už v tom bode, kde rozšírime opäť. Ups. Čiže dlhý stĺpik, raz, 2, do toho istého očka dlhý stĺpik. No a ideme vpichnúť sem. Nie. Ešte raz si to pozriem. Vpichovať budeme nie tu, ale tuto. Tak. A pokračujeme do kolečka dokola. Dokončujeme ďalší riadok, kde robíme dlhý stĺpik do každého očka. No a tuto vyzerá tak, že ukončíme, urobili sme teda ešte jeden dlhý stĺpik a ukončíme to opäť pevným okom. Týmto spôsobom. Šup. 1, 2, 3. Urobíme 3 reťazkové očká a budeme pokračovať týmito dlhými stĺpikmi. No a tu už sa nám črtá časť nášho svetra. Toto budú rukávy.
No sama som zvedavá, ako to bude vyzerať, ako to vynikne. Vidíme sa, keď budeme mať naháčkované, toľko, že budeme vlastne spájať rukavy a budeme pracovať na tele. Dobre? Opäť vás zdravím. Ja už svoju časť mám naháčkovanú. Verím, že aj vám to išlo takto pekne, ako sa hovorí, že od ruky. Ideme teraz urobiť to, že opäť začneme naše ďalšie kolo. Prídeme sem a ukážem vám, ako budeme robiť tento rukáv. Následne, ako budeme robiť tento druhý rukáv a budeme pokračovať v háčkovaní tela. Dobre? Čiže urobíme hrudník ako telo a potom rukávy. No, takže poďme na to. Raz, dva, tri. Nahodíme a ideme robiť naše známe dlhé stĺpiky do každého očka. Dlhý stĺpik. No a teraz sme tu, kde sme rozširovali, budeme rozširovať, ale pozor, trošku zmena. Bude to dlhý stĺpik, jeden, ale nedáme dve reťazkové očká a rovno urobíme druhý dlhý stĺpik. A teraz robíme z vonkajšej strany, áno, potrebujeme prepojiť vlastne tento rukáv, takto. A to urobíme tak, 1, 2, 3, 4, 5 reťazkových očiek, ale ja si to idem ešte odmerať. 5 reťazkových, 5, 6, 7, 8 a uvidíme, lebo potrebujem zhruba 6-7 cm. Nechcem to mať úplne napasované pod tou pazuškou. Čiže to je 6, super. Takže 8 očiek sme urobili. A ideme to spojiť. No, kde to máme? Tu to máme. A spojíme to tak, že z tejto vonkajšej strany, na to si dajte pozor, áno, budeme spájať. Ja mám 8 očiek a teraz nahodím, spravím jeden dlhý stĺpik, žiadne očka nedáme, nahodím a urobím druhý stĺpik. Dobre, toto je rukáv. A pokračujeme ďalej dlhými stĺpikmi až do tej časti toho ďalšieho rukáva.
Čiže dlhé stĺpiky až sem a tu sa opäť vidíme. Tak ja už mám naháčkovanú ďalšiu časť. Urobíme ešte jeden dlhý stĺpik a už sme pri druhom rukáve. Nahodíme, urobíme jeden dlhý stĺpik. Tentokrát nebudeme robiť dve reťazkové očka, ale rovno ideme urobiť druhý dlhý stĺpik. Spravím si 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Reťazku z 8 očiek a nájdem si ďalšiu časť, kde sme rozširovali a rovno si nahodím vlnu na háčik a do tohto ešte raz vám to ukážem, aby ste to videli. A do tohto miesta zvonka urobím jeden dlhý stĺpik a druhý dlhý stĺpik. Áno. A to máme ďalší rukáv. Čiže takto to máme. Paráda, už sa nám to dobre rysuje. No a pokračujeme dlhými stĺpikmi až do konca. Potom budeme pokračovať vlastne v nahačkovávaní tejto časti. Ešte s vami preháčkujem toto očko, čiže pokračujeme dlhými stĺpikmi. Pre istotu vám ešte ukážem, ako preháčkujeme túto reťazku, ktorú sme si urobili. Vlastne princíp je taký, že očko po očku preháčkujeme dlhým stĺpikom. To máme 8. Tak ako sme si tú reťazku z 8 očiek urobili. No a pokračujeme ďalej. Opäť vás pozdravujem, ako vidíte, ja to už mám naháčkované a už len toto ukončíme. A tričko máme hotové. Nakoniec som sa rozhodla, že ani tu tie patenty robiť nebudeme, lebo veľmi, veľmi pekne to ukáže, keď si to oblečieme a je takto, ako to je. Ešte vám nameriam, koľko som naháčkovala od toho, ako sme robili rukáv. Je to 19 cm, je to vlastne crop tričko, crop top. A tak toto máme. Ja to mám opačne, čiže takto. Toto ešte dokončím. Doupravujem, tak také ukončovacie vlastne práce sa urobia. Dobre? Takže, ak to máte aj vy takto naháčkované, už je len na vás, že či si urobíte teda ten patent napríklad pevným okom alebo krátkym stĺpikom, alebo aj tu. Ale aj tie rukavy a to všetko tak, ako ste videli na fotke, nám to bohate stačí, že na tento typ
crop topu nepotrebujem robiť nič iné. Celkový rozmer, celková dĺžka je 34 cm. K rukavu máme nahačkovaných zhruba 17,5 cm. Dobre, a keď to berieme od tohto rukávu dole, tak je to 19 cm. No a teším sa na ďalší nový projekt. Majte sa pekne. Ďakujem.